Je to záhada šíleného bezdomovce, prostě, no. Je to ta záhada. Dobrý deň. Dobrý. Někoho mi to připomínalo, ale pojďme ďalej. Poďme domov. Tak mi to někoho připomínalo. Tu je náš nový barák. Presťahovali sme sa. Počkať. Ja už viem, kto to bol. To bol ten šalený bezdomovec. Musíme ho chytiť. Bože môj! Poď. Tam je. Za ním. Bež. Ja si tam pojsť. Tam je. Na paliču. Palicu. Nezakopávaj, ako tu. Aha, jablčko. Tomáš! Žádný bezdomovec, chceš jablčko? Jablčko? Dajte mu. Jablčko? Tady, ta pasca. Pojď si po jablčko. Je pasci. Teraz ho tu nechajme. Poď domov. Hej. No. Jej, chytili sme ho. To je v pohode už. Čo? Haló? Máme polícia. No, chcete... Ušiel vám ten šialený bezdomovec. Musíte ho chytiť. Čo? Čo? Poď. No čoľte. No. Tá klietka je prázdna. Tá klietka je prázdna. Jak? Poď. Nie. Musíme ho nájsť. Ďaleko. Nemohol. To je problém.